Zopakuje, zostawić? No, zopakuje tak. Ričo, z hlavnej tribúny, to som ešte nevidel. Zopakujem základné zostavy. Tréner rezervy Žiliny Jaro Kentoš nahlásil túto jedenásku. 33 Martin Leško, 3 Adam Kopas, 4 Kristián Balov, 7 Juraj Martinček, 14 Bernard Petrák, 16 Peter Chrybík, 18 Vahan Vičanghan, 23 kapitán mužstva Michal Klec, 71 Martin Koval, 88 Jan Minárik, 90 Filip Balaj. Domáci trenér Marian Šitek stretnutiu poslal tento základný výber v bráne s číslom 1 Patrik Gabriš, 2 Stefan Jovanovic, 3 Martin Šimko, 6 kapitán mužstva Igor Kotora, 8 Peter Lovčo, 11 Vladislav Slovák, 14 Matúš Beraj, 17 Viktor Tov, 20 Mateusz Gonkalves, 21 Leonard Benz a 23 Miroslav Gregán. Dnešné stretnutie rozhodujú páni Marek Vlastiš, Ružomberok, Marian Jankovič, Bernolákovo, Roman Poradský, Kežmarok. Náhradným rozhodcom je pán Tomáš Maršal, Kameničná. Delegátom slovenského futbalu rozhoduje pán Jan Majsňár zo Žiliny a delegátom pozorovateľom pán Julius Kubáni z Ruštína. Dosť. Nepoviem nič. Tak
Tady asi na druhé straně. Obec volej! Come on!
Thank you.
Počkaj. 27. Minúta stretnutia, striedanie domáce mužstvo, odišiel hráč číslo 20, Mateus Goncalves, nastúpil hráč číslo 7, Samuel Budinský. Sebe,
Dobre Slovač. A už spod nás 5. Toč to ešte pod Slovače. Pekne ono, to je ono. Pekne, pomeň. Rozbehni sa. Poď, ostaň, staň. Pekne jeho. Musíš, dobre. Yeah.
Díky pekne. Ešte dokonca trošku. Fajn. Na rozhodcu ja nemajú. Dobre, kúri. Dobre, dobre, no. Posledný zápas už musí kúriť poriadne. Je ako... No. Vetrať ako vse. Vyklazený nezúšam. To je 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 11 divákov. Nečo, nespí. Go!
Dobre. To je ona. Koda. Slovak. Hoj! Evo! Evo!
Zakopol lopku bez karty. Stretnutia, žltá karta domáci, hráči sú 14, Matúš Belaj. Thank you.
Čo čakáš? Pozri, čo mu je? Daj ho von. Prehoďte ho. Ja,
Tu som videl daje, čo to povedal. A kto to je? To je... Dve minúty nastavuje. Poďme súboj sebe, zbieraj! K riadnemu hraciemu času prvého polčasu nastavené 2 minúty. Skončil sa prvý polčas stretnutia 29. kola 2. futbalovej ligy MFK Zvolen, MŠK Žilina B 0-0. Ide pustiť rádio, hej? Я хочу, чтобы ты его не видел. Я хочу, чтобы ты его не видел.